A to si počul, jak zajaček stojí pred jazierkom, tak sa na seba pozera. A vraví, ja keď sa ráno zobudím, vyprášim tomu medveďovi, ten jeho škaredý, hnedý, chlpatý kožuch. A v tom sa otočia medvede za ním a medmenu vraví, a keď sa nevyspíš, to potom rozprávam také somariny.